Dobrý deň, dámy a páni. Moje meno je Karol Polák a vidíme sa opäť po čase a dnes vás prevádzam so strihom z turnája vo Veľkej Bystrici. BAF 27, kategória U7. Pravdepodobne zo strachu z našich borcov už v piatok odriekol svoju účasť tým hraníc. A dnes došla aj informácia, že môj srdcu blízky TJ Tatran Jakubčovice nedojde. A dôvod? Lebo šofér autobusa na priechode Karpat zrazil rodinku pasádek Zemiakových, ktorá sa navracala rovnakou poľňačkou z dovolenky na Kryme. Aby odvrátili medzinárodnú blamáž, išli naspäť domov. Prehľad tímov bol následujúci. Obhájca titulu FK Štemberk, prvé HFK Olomouc, FC Baník Ostrava, SK Uničov a FK Nové Sady Žltá. Toto všetko bolo v prvej našej skupine. V druhej skupine SK Sigma Olomouc, prvé SK Prostejov, Nové Sády, Čierna. Ešte, že to nebolo Čierna nad Tisou, lebo tam sa zle rokuje. FK Slavonín a moji milí bratia Emeška Iskra Petržalka. Lebo sídlisko v Petržalke je takým bratislavským Bronxom. Môžete si farbite predstaviť silu tohto výberu. Naši borci sa dnes predviedli v obmenenej zostave oproti poslednému turnáju, lebo niektorí nemohli nastúpiť kvôli vysokému veku, niektorých imunita žiaľ zlyhala, ako napríklad u našej opóry Jondua Čiči Cúfala. A tak sme boli v očakávaní, ako si trenér s touto absenciou poradí. A teraz sľúbené zostavy. So šestkou Nikolas Fríbovič, sedmička Šimon Bicykelnický, 8 Janko Borkamp, 9 Beník Parenica, 11 Kumal Pišta Svetlík, s 13 Honza Kapustnica, 16 Tomáš Kyselica a 17 Patrik Nevraceč. V prvom stretnutí na nás čakal ťažký súper z prvej HFK Olomouc. Ale my sme ich vyťapkali ako kyslú kapustu po góloch Patrika Nevraceča a kapitána Nika Fríboviča 2-0. Bolo hotové. Ďalšie stretnutie bolo s tímom FC Baník Ostrava. Všetci chalani mali strach, veľké očakávanie, veľké meno. Aký to bude zápas? Možno to bol nebo ze zami na topánkach alebo s maltom pod očami, ale súper bol bezubý ako stará mater pána Fica. Naši borci si otvorili strelnicu a výsledkem 5-0 dokázali, že veľké meno tímu ešte netvorí veľký a kvalitný tím. Dvakrát sa prosadil Patrik Nevraceč, po jednom góle pridali Fríbovič, Parenica a Janko Borkamp. Baníček mohol ísť domov, aj keď ich fanúšici boli s nimi. Ďalší bol náš neobľúbený tím z Nových Sád. Proteraz označeným žltý, lebo s tým čiernym sa možno aj stretneme na budúce. Moja myšlienka bola taká, že dnes nás chceli takmer isto vydeptať, lebo priviezli dva týmy, černý, žltý. Prečo? Čo bolo dôvodom? Majú strach? Zrejme sa na sadoch dobre urodilo. Možno aj jabka. Ja neviem. Alebo vypli v roku 2018 elektrický prúd.
Zápas to bol iba na jednu branku. Naši borci ich zamkli na ich polovici. Ale aj pre more šanci a jeden prečítaný časopis Honzíka Kapostnicu v bráne, ktorý si mohol odskočiť aj na vecko, lebo robota tam ozaj žiadna nebola, zápas skončil 0-0. V poslednom skupinovom zápase na nás čakal rival z SK Uničov. Toto derby je vždy úžasné sledovať. Súboje, emócie, individuálne kvality. Toto všetko sme mali možnosť sledovať. Bolo to úžasné. Ako prvý sa v tomto stretnutí dokázal individuálne presadiť Patrik Nevraceč. A týmto gólom sme súpera zatlačili do kúta. Po nadštandardnej, ale opravdu nadštandardnej robote Tomáša Kyselici na krídle, a bolo to na pravom krídle, ako sa tam ocitol, ja neviem, lebo on je ortodoxný levák, a jeho skvelej kolmici cez stred ihriska už mal potom ľahkú robotu druhý strelec stretnutia Pišta Svetlík, ktorý dal konečnú podobu výsledku utkania a naši borci po výhre 2-0 obsadili v našej skupine prvú priečku, mali 10 bodov a boli jediný neporažený tím. Potom následovala nadstavbová fázia. V tejto nadstavbovej fázi sa stretli v ďalšom zápase naši borci s tímom SK Prostejov. Zápas bol opäť zápasom na jednu bránu. Súperovi sa musela točiť hlava ako na púti. Napokon toho to bol práve súper, ktorý sa radoval z gólu ako prvý. Po fatálnej kolízii ve stredu ihriska našich hráčov sa lopta dostala k útočníkovi súpera a ten nechytateľnou strelou do horného rohu zavesil. Naši chlapci ale šlapli do pedála ešte viac a o chvíľu sme sa mohli radovať z vyrovnania po krásnej robote Janka Borkampa, ale bohužiaľ ďalšie šance už sme nepremenili a zápas skončil po jednej branke na oboch stranách. Ako ďalší bol zápas s čiernymi novými sádami. Už sme mali istotu, že keď ich porazíme, pôjdeme do veľkého fináľa, lebo druhá priečka by bola v túto chvíľu naprosto istá. A zápas týmto rivalom rýchlo po niekoľkých sekundách odzátkoval Nevraceč, ktorý o chvíľu pridal aj druhý gól. Bolo 2-0 a súper bol vyriazený takmer úplne z rýchlosti, nevedeli, čo majú robiť. Spamätali sa? A súper zjal kúsal ako diabol do vankúša. A odmenou mu bolo zníženie na 2-1. Ale veškerú diskúziu o tom, kto dnes bude kráľ, možno aj rytmus, ukončil Patrik Nevraceč. Tretím gólom stretnutí skompletoval hat-trick a dal podobu konečnému výsledku zápasu 3-1. Fantastická práca Nevraceča v tomto utkání bola aj prekstená na zápas Nevraceč versus Nové Sády. Ale ja by som musel s čistou hlavou konstatovať, že práca týmu v tomto stretnutí bola naozaj skvelá. Ako taký lahodný cukrík pred veľkým finále sa ukázal súboj s bratiami z Panielky nad Dunajom Emeška Iskra Petržalka. Gólmi Nevraceča, Borkampa a 2 trefami Fríboviča si chalani zobrali valašky a odkráčali na vlakovú stanicu a išli domov. A teraz to príde. Veľké finále. Zápas o statút šampiónov celého turnája. Medzi hviezdami našich chlapcov a prvým HFK Olomouc. Situácia hodná rozprávke bratrov Grimov. Lebo Holica tá prehrála počas turnaja iba raz s nami. A žiaľ, náš tým nevie, čo je to prehrať. Nervy, stres, tia okamihu, vyrovnané stretnutie s čakaním na chybu. My ju neurobili. Oni hej, ale iba jednu. Z ničoho nič sa objavil v životnej šanci Šimon Bicykelský, ktorý sa zjavil sám s loptou pred brankárom. Žiaľ nepremenil. Výsledok 0-0. A
išlo sa na penaltovú lotériu. Môže byť osud tak krutý a poslať nás tým, ktorý byl jasne najlepší ze všetkých na druhú priečku? Okrem toho, že sme neprehrali jediný zápas? O Gigi, ty by si neveril, ako čaroval v penaltovom rozstrelu tvoj zástupca Honza Kapustnica. Bol ako Voldemort medzi žrdemi a svojim postojom, kľudom zlikvidoval všetky pokutové kopy súpera. Ako hrdina sa napokon toho ukázal náš ostrostrelec s dynamitom v pravačke Pišta Svetlík, ktorý v poslednej sérii poslal loptu medzi 3 žrde tvrdou ranou medzi ruky brankára a rozpútal tak našu fotbalovú radosť. Rozhodol tak o zlatej trofeji a my bereme prvé miesto. Iba taká malá informácia. Posledný bol Baník Ostrava. 8. priečku obsadila SK Sigma Olomouc. Čo k tomu povedať? Vidíme sa na budúce.